Ahojte. Vítam vás pri dnešnej epizóde podcastu Všetci za jedného. Dnes sa spolu ponoríme do meditácie, v ktorej sa stretneme s našim vyšším ja. S našim vyšším ja sa spojíme, aby sme si pripomenuli, kto naozaj sme. Spojíme sa s ním, aby sme vedeli, kam smerujeme, kam má náš život smerovať, čo máme v živote dosiahnuť, akou cestou sa máme vydať. Teraz sa zhlboka nadýchnite a vydýchnite. Môžete opakovať nádych a s výdychom pomaly zavrite svoje viečka. Či už ležíte na zemi, alebo sedíte, uistite sa, že vaša poloha je pohodlná. Cítite ťarchu vášho tela, ako sa opiera o zem a ako sa vaša zem stretáva s týmto vašim telom. Vaše telo je prepojené so zemou. Vaše telo do zeme zapúšťa korene, ktoré vychádzajú z každej časti vášho tela, ktorá sa dotýka zeme a smerujú až do jadra zeme. Z tohto jadra zeme vychádza energia, ktorá vás posilňuje, ktorá vás uzemňuje. Predstavte si nad sebou, či už zo slnka alebo z nejakého iného energetického zdroja, silný príliv energie, silný príliv tepla, ktoré sa pomaly k vám približuje, až sa priblíži k temenu hlavy a začne sa pomaličky rozlievať. Rozlieva sa na hlave, prechádza cez čelo, cez líca, cez nos, cez ústa a napokon vám úplne uvoľní oči. Ďalej prechádza cez sánku, prechádza cez krk, ktorý vám zahrieva touto krásnou energiou. Ďalej sa vlieva do vašich ramien, ktoré sa úplne uvoľňujú. Prechádza do rúk, do lakťov, do predlaktí, až napokon do samotných dlaní. Túto energiu cítite v končekoch prstov. Ďalej sa vaša energia rozlieva do hrudi, kde sa rozlieva aj na vrchu vášho chrbta. Prechádza smerom dole, cez vaše celé brucho, cez váš spodný chrbát. Dostáva sa až do spodných častí tela. Prejde až do vašich stehien, cez vaše kolená. Pokračuje cez lítka, stále cítite príval teplej, živej energie a prechádza až do vašich chodidiel, do vašich prstov na nohách, kde opäť raz cítite túto energiu. Teraz je ten čas, kedy si dáte nejaký zámer, nejakú otázku, ktorú v tejto meditácii chcete mať zodpovedanú, na ktorú čakáte odpoveď od vášho vyššieho ja. A pokiaľ sa s ním chcete len stretnúť, chcete ho len vidieť, tak je v poriadku, ak nemáte pripravenú žiadnu otázku. Možno vám táto otázka nabehne počas meditácie a možno sa budete len na seba pozerať a budete cítiť
krásnu energiu, tú lásku. Teraz si predstavte, ako táto energia z vyššieho zdroja, ktorá vám pomaly prešla celým telom, žiari vo vašom tele farbou, akou len chcete. Môže to byť biela, ružová, modrá, fialová. A táto žiarivá, teplá, príjemná energia žiari aj von z vášho tela. Cítite, ako sa pomaly rozlieva okolo vás, ako sa rozlieva do celej miestnosti a vy sa cítite prepojení s celým vašim okolím. Cítite sa bezpečne, cítite, že táto energia je ochranná energia. Teraz svoje vedomie presunieme do nášho srdca. Môžeme si predstaviť, ako vedomie v našej hlave pomaly prechádza cez náš krk, až sa pomaly dostane do srdca. Môžeme si predstaviť, ako naše vedomie, naše ja vstupuje do výťahu, stlačí negatívne číslo a posúva sa až na poschodie toho nášho srdca. Vo svojom srdci vidíme, cítime biele svetlo. Cítime, ako sa naše srdce pomaly otvára. A cítime, že naše srdce je pripravené príjmať všetko, čo si pre nás vesmír pripravil. Naše srdce je otvorené a je pripravené prijať všetky informácie bez nejakého súdenia, bez nejakého rozmýšľania. Prijať všetky informácie tak, ako sú, od zdroja. Naše srdce je pripravené prijať pravdu, prijať odpoveď na otázku, ktorú sme položili, vidieť, čo máme vidieť. Teraz si predstavte, že sa nachádzate na nejakom šťastnom mieste. Toto šťastné miesto môže byť nejaká lúka. Toto šťastné miesto môže byť váš domov, vaša izba. Toto šťastné miesto môže byť nejaká chata. Môže to byť nejaký dom. Jednoducho miesto, kde sa cítite najšťastnejšie. Miesto, na ktoré spomínate najradšej. Miesto, kde sa cítite bezpečne. Ako tak stojíte na zemi, vidíte svoje nohy, či už na tráve, na podlahe, na konároch, na lístí. Cítite, ako stojíte na pevnej zemi a táto zem vám dáva oporu, ako potrebujete. Cítite príjemné šteklenie trávy, šteklenie lístia, teplo drevenej podlahy. Alebo stojíte v potôčiku a cítite krásnu, čistú, sviežu vodu. Teraz svoju pozornosť z nôh presuniete na okolie. Pomaly sa pozriete okolo seba a
podľa toho, kde sa nachádzate, vidíte celé okolie. Možno vidíte nábytok, možno vidíte stromy, zvieratá. Možno vidíte jazero, možno počujete štebotať vtáky, možno počujete hluk z ulice, alebo počujete šum jazera, rieky. Teraz sa pozrite smerom hore a uvidíte tú najžiarivejšiu, najčistejšiu modrú oblohu. Aj keď ste v dome, cítite, že tá obloha je naozaj krásna, že vonku svieti krásne slnko, ktoré vám dodáva energiu, aj keď možno práve na vás nesvieti, možno stojíte v tieni, možno stojíte v izbe a možno vás toto slnko zahrieva celú túto vašu postavu. Možno sa na ňom opalujete. Jednoducho cítite prítomnosť energie z hora. Teraz sa zadívate do diaľky. Vidíte tam nejakú postavu. Vidíte niekoho v diaľke. Ešte možno neviete, kto je to, ale cítite, že ste v bezpečí. Cítite, že táto osoba prichádza v miery, prichádza v láske, prichádza v pokoji. Cítite, že táto osoba je tu pretože sa s ňou chcete a potrebujete stretnúť. Pomaly sa k vám približuje. Možno sa aj vydáte naproti. Možno počkáte, kým k vám príde. Pomaly cítite, ako sa k vám približuje jej energiu, jej lásku. Cítite sa veľmi príjemne. Až pomaly je táto postava 2 metre od vás. Táto postava je zahalená v bielom plášti, v krásnom, čistom, bielom plášti. A pomaly si dáva tento plášť dole z hlavy. Možno túto osobu, túto postavu hneď rozoznáte, možno jej úplne nevidíte do tváre, ale jednoducho cítite hlboko v srdci, že je to vaše vyššie ja, ktoré prišlo na vašu žiadosť vám pomôcť s tým, čo potrebujete. Ak to tak cítite, môžete sa objať, môžete si chytiť navzájom ruky, pozerať sa do očí. A ako sa viacej priblížite k tomuto vyššiemu ja, k tejto postave, tak sa cítite ešte viac v bezpečí. Vidíte úsmev, cítite sa šťastný, cítite nekonečné šťastie, cítite nekonečnú lásku, ktorú za seba toto vaše vyššie ja vyžaruje. Pozerá sa na vás a dáva vám najavo, že prišlo pre vás, aby vám zodpovedalo vaše otázky, aby vám pripomenulo pocit bezpečia, pocit lásky, aby vám splnilo všetko, prečo ste si túto meditáciu zapli a prečo ste mali zámer stretnúť sa s vašim vyšším ja. Toto vyššie ja je šťastné a teší sa,
že ste za ním prišli a že vám môže pomôcť na vašej ceste. Ak teraz cítite, že je ten správny čas, môžete položiť otázku, ktorú ste si pripravili, alebo aj viac otázok. A ak žiadnu otázku nemáte, stojte tam len tak a čakajte, čo vám chce vaše vyššie povedať, pretože tu ste sa neocitli len tak náhodou. Je nejaký dôvod, prečo ste mali potrebu s vašim vyšším ja sa stretnúť? Možno vám chce odovzdať nejakú informáciu, možno vás chce niečo naučiť a možno len potrebujete cítiť to, čo vyžaruje, tú lásku, to šťastie, tú inteligenciu, tú vedomosť. Teraz vám dám pár minút na to, aby vám vaše vyššie ja predalo odpoveď na vašu otázku alebo hocičo, čo vám predať má. Cítite sa s ním v bezpečí, cítite sa šťastný a ste radi, že tu pre vás je.
Poďakujte vašemu vyššiemu ja za všetky informácie, za všetky pocity, ktoré vám predalo. Cíťte sa vďační za všetko, čo ste od neho získali, za všetky vedomosti, informácie. Môžete ho objať, ak to tak cítite, prípadne podať ruku, alebo len sa na neho usmiať a úsmevom vyjadriť všetku vďačnosť. Vaše vyššie ja sa s vami rozlúči, posledný krát sa na vás usmeje a povie vám, že nikam neodchádza. Toto vyššie ja je stále s vami. Je vo vašom vnútri. Toto vyššie ja ste vy. Vidíte, ako odchádza, ako mu veje biely plášť vo vetre. Môžete mu zakývať na rozlúčku. Cítite sa šťastný, naplnený, vďačný. A v takomto pocite sa pomaly nadýchnite a vydýchnite. Pomaly sa vráte do svojho tela. Môžete potriasť prstami, nohami. Stále cítite všetky dojmy, ktoré vo vás táto meditácia, toto stretnutie zanechalo. A keď sa cítite pripravení,